Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Niečo na doplnenie do tohto programu. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu programu tak, ako máte predložený materiál. Poprosím vás, hlasujeme o programe rokovania. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže môžeme prejsť plynule k ďalšiemu bodu. A to je schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Dovolte mi teda, aby som prenesol návrh na zloženie návrhovej komisie, aby pracovala na dnešnom zastupiteľstve v zložení pani poslankyňa Šmudrko ako predsednička, pán poslanec Balko ako člen a pani poslankyňa Budinská ako členka. Máte niekto nejaký iný návrh, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, budeme hlasovať o zložení návrhovej komisie tak, ako som ju predniesol, poprosím vás, hlasujem o návrhovej komisii. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti tohto bodu a je to návrh na zloženie mandátovej komisie. Navrhujem, aby pracovala v tomto zložení ako predsedníčka, viceprimátorka pani Kazimírová, člen a pán poslanec Udička a pán poslanec Štefanča, druhý člen. Máte niekto nejaký iný, respektíve doplňujúci, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu zloženie mandátovej komisie, tak ako bol prednesený, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalej a to sú už len určenie zapisovateľky. Na dnešnom zastupiteľstve určenie za zapisovateľku slečnu Moniku Šmondrkovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyne Repisku. Tak, z procedurálnych vecí máme všetko. Ešte sa opýtam na overovateľa zápisnice z ostatného zastupiteľstva. To bolo určený pani Repiska, pani poslankyňa. Zápisnica bola podpísaná z ostatného zastupiteľstva. Bola riadne overená, podpísaná. Bez výhrad. Bez výhrad. Dobre, ďakujem pekne za informáciu. Tak, môžeme teda pokračovať ďalej v rokovaní zastupiteľstva. Tretí bod máme kontrolu plnenia uznesení. Pani Prednárska, nech sa páči. Keďže je toto už zastupiteľstvo prvé v tomto kalendárnom roku, nemáme žiadne vysplnené uznesenie. Ďakujem pekne a prejdeme teda k tomu už obvykle najbohatšiemu bodu rokovania, to je bod 4, ale zároveň teda mi dovolte vás informovať o zmene v tomto bode a to sa týka bodu 4. Je to tam? 4.15 a to bolo prosím oznámenie o firmy Remeslo Stál. Mestská rada odporúčila stiahnuť tento bod rokovania, pretože je bezpredmetný. Oznámenie, aj keď teda bolo adresované na mesto, ale nerieši vôbec situáciu, že sa zbavili nejaké povinnosti, ktorá im vyplýva zo zmluvy, zaplatí pri nedodržení termínu sankcií, ktorá bola uvedená v úvode. To znamená, že táto sankcia je platná a myslím si, že nie je o čom rokovať.
a je nevyhnutné, aby táto sankcia bola do zákona z platnej zmluvy vymáhaná. Takže jednoducho bod 4.15 nebude zaradený v tomto programe. Mesto si uplatní tento zmluvný záväzok voči zmluvnému partnerovi. Dobre, takže bod 15 môžete si hneď priložiť a ideme pokračovať ďalej. Takže toto bola jediná zmena. Pokiaľ by ste potom buď v bode rôzne mali nejaké dotazy alebo teraz, nech sa páči, môžete možno bližšie potom, čo nemusíme zbytočne zaoberať touto záležitosťou. Pretože nemôžeme sa zaoberať oznámením vo forme oznámenia, keď sa jedná o to, že je tam už termínom uplynutia tej lehoty tá sankcia právoplatná a my ju musíme vymáhať tak, ako je to tam dané. Takže prejdem k prvej žiadosti. Je to žiadosť pána Vladimíra Černáka. Tento materiál predkladá pani Erika Záhoca. Pani vedúca, nech sa páči. Pán inžinier František Víťazka, firma Stavit, ako zástupca investora stavby vonkajší STL rozvod Beny Žarnovice, pána Vladimíra Černáka, požiadal mesto o zriadenie plynovej prípojky na pozemku mesta Žarnovica a o zriadenie vecného bremena. Podľa žiadosti a situácie z projektovej dokumentácie, ktoré je v prílohe tohto materiálu. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií a na základe výstupu z týchto komisií je pripravené uznesenie, podľa ktorého mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s uznesením zákona číslo 369 roku 1919 o obecnom zriadení pre účely stavebného konania uzavrieť s investorom stavby vonkajší STL rozvod Beny Žarnovica, to je s pánom Vladimírom Černákom a manželkou Lucinou Černákovou ako vlastníkmi stavby a ako budúcimi oprávnenými z vecného bremena zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorým predmetom bude právo uložiť a prevádzkovať plynovod na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena, zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta sa stanovuje vo výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter plynovodu uloženého na pozemku mesta a presný rozsah pozemku dotknutého bude definovaný na základe skutočného zamerania tohto plynovodu geometrickým plánom, ktorý budúci oprávnený sú povinný predložiť mestu Žarnovica za účelom schválenia uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena mestským zastupiteľstvom. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena budú znášať budúci oprávnený z vecného bremena. Vecné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú. To je všetko. Pani vedúca, ďakujem pekne. Ja sa chcem len opýtať, kto je vlastníkom parcely, na ktorej je parkovisko a tie okolité plochy, tak ako je tam vyznačená. Číslo tej parcely nevidím, ale kto je vlastníkom tejto parcely? Pán Černák. Aj tej je vlastník? Myslím si, že celej tej parcely vedľajšej, kde je postavené... Áno, 1876/42. Tej myslím. Projektovú dokumentáciu k tomu. Dobre, nech sa páči, je tu táto žiadosť, prosím vás, pán poslanec Balko. Áno. 876/42. Áno. Tak pán Černák. Ja by som rád niektoré veci z tej dôvodovej správy dal na správnu mieru aj kolegom. My sme mali zasadnutie komisie výstavby pondelok 28. Tá žiadosť prišla na poslednú chvíľu. V danom momente
sme nemali potrebu nejak zasahovať do toho, nakoľko tie podklady, keďže nemáme takéto možnosti, data projektoru prídu strašne maličké. My sme si v podstate uvedomili, že je tam ten zelený pás, ale keď si rozkliknete v podstate či GIS plán, tak tá parcela 2429/1 je v podstate komunikácia, je to cesta druhej triedy. A ten zelený pás je súčasťou tej parcely. Ja by som si dovolil navrhnúť a dať poslanecký návrh, aby sme v podstate nedávali súhlasné stanovisko na zmluvu o budúcej zmluve. Tak, ako je navrhnuté uznesenie. Dobre, ale tak stačí stiahnuť z rokovania. Alebo stiahnuť z rokovania. A možno prerokovať na komisii. V podstate tam ide o to, že keďže je to cesta druhej triedy, určite kto bude dávať stanovisko aj BBSK. A toto sme my nemali k dispozícii. Dobre, takže... Takže ak môžem navrhnúť stiahnuť z rokovania. Stiahnuť z rokovania a naspäť vrátiť do komisie, áno? Tak. Dobre, ďakujem pekne. Takže je tu poslanecký návrh, ja teda nechám hlasovať o prvom poslaneckom návrhu, ktorý tu bol na základe tých dôvodov, ktoré tu boli uvedené. Poprosím vás teda, máme tu druhý návrh. Nechám teda hlasovať o návrhu pána poslanca Bálka stiahnuť z rokovania a vrátiť do komisie na opätovné prerokovanie a na najbližšom zastupiteľstve predložiť do rokovania zastupiteľstva. Dobre. Takže, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o návrhu pána poslanca Bálka. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalej. Ďalšia žiadosť je pána Roberta Kováča. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pán Robert Kováč požiadal mesto o odkúpenie pozemku na ulici Tehelnej v Žarnovici. Ide o opätovnú žiadosť pána Roberta Kováča. Predchádzajúca žiadosť bola riešená v roku 2016 a vtedy bola na doporučenie Mestskej rady stiahnutá z rokovania Mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 10.11.2016. Táto žiadosť bola stiahnutá z toho dôvodu, že žiadateľ mal nedoplatky voči mestu Žarnovica. Žiadateľ sa proti tomuto odvolal s tým, že tie nedoplatky boli za deti, ktoré sú v opatere matky, ktorá iba býva v tom dome. Takže to nie sú jeho vlastne akože nedoplatky. Na základe tohto bola znova jeho žiadosť prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva a na základe vlastne uznesení týchto poradných komisí je pripravené uznesenie, na základe ktorého mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom číslo 138 z roku 1991 o majetku obcí predať nehnuteľný majetok mesta, časť z pozemku nachádzajúcom sa na liste vlastníctva 1788 a to žiadateľovi pánovi Robertovi Kováčovi ako prevod pozemku zastávaného stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa vrátane prihláhalej plochy, ktorá svojim umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou. Predmetná časť parciel bude oddelená a identifikovaná geometrickým plánom tak, aby si žiadateľ mohol vysporiadať pozemok zastávaný stavbou a bezprostredne prilahlú plochu využívanú ako dvor. Kupná cena za predmet prevodu sa stanovuje vo výške 4,64 eur za meter štvorcový a všetky náklady spojené s prevodom vlastníctva práva bude znášať žiadateľ. Samotný odpredaj pozemku sa zrealizuje až po nadobudnutí právoplatnosti kolaudačného rozhodnutia na stavbu rodinného domu a pre účely stavebného konania a legalizácie stavby bude so žiadateľom uzavretá zmluva o uzavretí budúcej kúpnej zmluvy s tým, že za zabratie a užívanie pozemku bude žiadateľ až do doby uzavretia kúpnej zmluvy platiť odplatu, ktorá sa stanovuje vo výške 0,75 eur za meter štvorcový za rok. O prevode alebo predaji pozemku rozhodne potom mestské zastupiteľstvo po oddelení a identifikácii predmetnej časti parcel tak,
aby bol predmet prevodu jednoznačne identifikovaný ako nadobudnutie pravoplatnosti kolaudačného rozhodnutia na stavbu rodinného domu nižšieho štandardu, ktorá je umiestnená na predmetnom pozemku. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči za vecne príslušné komisie, až teda chcete vystúpiť. Za komisiu výstavby doplním, čo povedala pani vedúca. V podstate uvedená žiadosť občana bola už prerokovaná s tým, že bola stiahnutá vtedy z dôvodu toho, čo sa týkalo tých nedoplatkov. Opätovne bolo predložené. Tam sme v podstate sa stotožnili s tým, že keďže sa jedná už o nejakú existujúcu stavbu a aby ho oni mohli nejak dodatočne zlegalizovať, respektíve len podať si nejakú žiadosť o stavebné konanie, tak musia deklarovať nejaký vzťah a spravili sme to tak, ako je uvedené v dôvodovej správe, že chceme, aby bola uzavretá zmluva o budúcej zmluve. Čiže skôr ako on podá nejakú žiadosť, musí deklarovať ten vzťah, takže ideme takouto cestou a tak sme sa rozhodli aj na komisie výstavby a také stanovisko sme dali. Ďakujem pekne. Má to svoju logiku, lebo z minulosti sme mali skúsenosti, deklarovali všetko možné, niektorí tí žiadatelia a potom to nesplnili a potom sme jednoducho už nemohli šiahnuť na to, aby sme omedzili vlastnícke práva, ako tento dôvod, pre ktorý ste sa rozhodli, je veľmi, veľmi praktický a logický. Dobre, chcem pani vedúca upozorniť, že tie rodinné pomery, prosím vás, nespomínajte, pretože už skutočne je to hlavne osobných údajov, takže nechajme, nech si to každý rieši doma, to svoje, ale či kto s kým tam býva, ešte nebýva. Dobre, takže máme tu žiadateľa, stručne, jasne, povieme, o čo ide. Dobre, ďakujem pekne pánu predsedovi za druhú komisiu. Máme nejaké stanovisko? Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomu rozprávu. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu. Nechám hlasovať a návrh na uznesenie tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu 4.3 a je to... Pardon, ja už som si taký celkom šťastný, ako vám to začína ísť. Dobre, ešte druhé uznesenie, kde beriete na vedomie, pardon. Boli sme na začiatku a druhé. A teraz druhé, poprosím vás, ideme hlasovať návrh na uznesenie, kde schvaľujete v súlade s ústavami paragrafu 9. Ešte raz sa ospravedlňujem. Ospravedlňujem sa. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No. Druhá žiadosť je žiadosť Stroslovenskej distribučnej pri Rajčianke, tak ako je uvedené. Poprosím vás, táto žiadosť je vlastne už žiadosť, ktorou sme sa zaoberali. Tento materiál taktiež predkladá Erika Záhorcová. Nech sa páči. Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť požiadala mesto o úpravu vzťahov pozemkov nachádzajúcim sa v katastrálnom území Žarnovická Huta, ktoré sú vo vlastníctve mesta Žarnovica a boli dotknuté realizácie stavby 9569 Žarnovica, Žarnovická Huta, rekonštrukcia NNS a NNK pre 12 remeslov stav. Pre účely stavebného konania a realizácie stavby bola už so spoločnosťou Slovenská distribučná uzavretá zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2018/03, kde bolo dohodnuté, že skutočný rozsah vecného bremena bude definovaný a vymedzený pri uzatváraní riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena na základe porealizačného geometrického plánu skutočného zamerania elektroenergetických zariadení a ich ochranného pásma na pozemkoch vo vlastníctve mesta. S tým, že jednorázová odplata za zaťaženie mestských pozemkov bude dohodnutá v súlade s uznesením mestského zastupiteľstva číslo 213 roku 2016 vo výške 3 eurá za každý načatý bežný meter siete. Stredoslovenská distribučná predložila vlastne toto geometrické zameranie a na základe toho je pripravené uznesenie, podľa ktorého, v ktorom teda mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s
so zákonom 369 z roku 90 o obecnom zriadení zriadiť na pozemky vo vlastníctve mesta Žarnovica vecné bremeno podľa občianskeho zákonníka. Vecné bremeno bude spočívať v povinnosti vlastníka strpieť pod povrchom zeme umiestnenie a prevádzkovanie podzemného elektrického vedenia a ochranného pásma v rozsahu, ako je vyznačené v geometrickom pláne. Vecné bremeno bude zriadené v prospech investora stavby, remeslo stav. Vecné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú. Jednorázová odplata za zaťaženie pozemkov vecným bremenom sa stanovuje vo výške 1,5 eur za meter štvorcový pozemku nachádzajúceho sa v ochrannom pásme elektrického vedenia. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a so zápisom do katastra nehnuteľnosti bude znášať oprávnený z vecného bremena. To je všetko. Ďakujem pekne. Poprosím vás, pokiaľ ste to mali v komisiách, chcete sa vec tie príslušné. Za komisiu vystavil len tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Za finančnú výstupu. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozprávu, nech sa páči. Pokiaľ, nech sa páči, komisie. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, že tu je teda oproti zásadám, ktoré boli uplatňované predtým, zmenená tá cena, ale viem, že za meter štvorcový, nie že za bežný meter, že prečo sa to teda rozhodlo takým spôsobom. Pani vedúca. Proste došlo k tomu, že časť toho pozemku je zabratá na strane mesta, časť pozemku energetikom. Tým pádom prišlo o plochu, ktorá je vlastne o plochu a nie o bežné metre a z toho sa vypočítali potom tie bežné metre. Suma je rovnaká, ale... Je to výhodnejšie, ale pre nás. Je to polo... Dobre. Akože suma by vychádzala taká istá, ale akože... To chcem povedať, že pokiaľ oni mali na svojom pozemku kábel, ale ochranné pásmo zasahovalo do nášho pozemku, ktorý musí byť zameraný, tak nám musí zaplatiť... Čiže berú len... No ale predtým bola cena odporúčaná komisiou financií 3 eur za bežný meter, ako bola nejaká zásada, teraz je to polovica za meter štvorcový. Ale nie je to tá istá... Tá istá suma, hovorím, len prečo sa zmenila zásada. Otázka zniela tak, že prečo sa teda zmenilo toto. V tomto prípade to išlo na meter štvorcový. No prečo to... Lebo bolo to pre nás výhodnejšie. Je to ináč napísané v dôvodovej správe, že akým spôsobom k tomu prišlo. Môžem to prečítať celé. Nech sa páči. No, takže vzhľadom k tomu, že podľa porealizačného zamerania elektrického vedenia je časť trasy elektrického vedenia umiestnená mimo pozemkovo vlastníctve mesta, ale ochranné pásmo zasahuje aj na mestské pozemky a zase opačne v prípade, keď je vedenie uložené na pozemkoch vo vlastníctve mesta, ochranné pásmo vedenia zasahuje aj na pozemky, ktoré nie sú vo vlastníctve mesta a ochranné pásmo podzemného elektrického vedenia je vymedzené s vislými robinami po oboch stranách vedenia vo vodorovnej vzdialenosti 1 metra meranej kolmo na toto vedenie od krajného kábla 1 meter na každú stranu vedenia. To znamená, že jeden bežný meter vedenia má ochranné pásmo v rozsahu 2 metrov štvorcových. Jednorázovú odplatu za zaťaženie pozemkov teda navrhujeme stanoviť vo výške 1,5 eur za meter štvorcový pozemku nachádzajúce sa v ochrannom pásme elektrického vedenia, ktorého rozsah na pozemkoch vo vlastníctve mesta je v geometrickom pláne vyčíslený vo výmere 103 metrov štvorcových na pozemku EKN parcela 101/1 a vo výmere 8 metrov na pozemku 102/1. Tak, ako som hovoril, že vlastne musíme nám zaplatiť aj tam, kde nemáme položený ten kábel, len ochranné pásmo, lebo tak či tak nejak nebudeme môcť ten pozemok využiť, ale zaplatí nám aspoň zaplatiť. Sa to prepočítalo na štvorcové meter. Áno, dobre. Ďakujem. Dobre. Má ešte niekto do rozpravy? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, tak ako bolo odporúčené aj na rokovaní Mestskej rady, je Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafom 11, tak ako to máte uvedené v texte, poprosím. Hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie.
Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je teda respektíve podbodu. Ďalšie časti tohto bodu, podbod 4.4. Vyhlásenie k vysporiadaniu pozemkov zastávaných miestnou komunikáciou v časti Revíske Pozámčie. Tak, ako máte uvedené v texte, tento materiál predkladá pani Záhodca. Nech sa páči, pani Záhodca. Ďakujem. Mesto Žarnovica v roku 2018 požiadalo Slovenský pozemkový fond ako príslušného správcu majetku Slovenskej republiky o delimitáciu a o spísanie písomného protokolu o odovzdaní majetku pozemku, ktorý sa nachádza v meste Žarnovica v katastrálnom území Revíske Podzámčie. A to druh pozemku lesné pozemky o výmere 4705 m². Dostali sme odpoveď od Slovenského pozemkového fondu, ktorom nám oznámili, že Slovenský pozemkový fond vypracuje tento protokol až po doplnení našej žiadosti o overené kópie listín, a to uznesenie mestského zastupiteľstva o tom, že na predmetných pozemkoch sa nachádzajú miestne komunikácie a tieto boli vybudované pred rokom 1991 a patria do vlastníctva obce a po zaslaní geometrického plánu. Na základe tohto je vypracované uznesenie, ktorom mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba miestnej komunikácie a jej súčasti, ktoré svojim umiestnením a využitím tvoria neoddeliteľný celok so stavbou nachádzajúce sa v meste Žarnovica na liste vlastníctva 1978, druh pozemku lesný pozemok o výmere 4705 m, je identifikovaný geometrickým plánom a bola vybudovaná pred rokom 1991, je trvale využívaná ako miestna komunikácia a podľa zákona 138 z roku 1991 je v súlade teda s týmto zákonom a v súlade s ustanovením zákona 135 o pozemných komunikáciách v znení neskôrších predpisov a patrí do vlastníctva mesta Žarnovica. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči za príslušné komisie. Chce sa niekto vyjadriť? Pokiaľ nie. Je tu vlastne proces, ktorý vlastne robíme dlhodobé, kde sa snažíme vysporiadať vlastníctvo pod stavbami, ktoré sú v majetku mesta. V tomto prípade sa jedná o miestnu komunikáciu. Nech sa páči. Otváram k tomuto budú rozprávu. Chce niekto k tomu vystúpiť? Možno na objasnenie, týchto, pokiaľ všetkým je jasné. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba miestnej komunikácie a tak, ako je to uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší podbod, to je žiadosť pána Lukáša Šlavku a Evy Šlavkovej, Dany Pukanovej a Petri Pukanovej. Tento materiál taktiež predkladá pani Ivneka Záhodca. Nech sa páči, pani Ivneka. Ďakujem pekne. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 27.6.2018, bola prerokovaná žiadosť pani Dany Pukanovej, pani Petri Pukanovej, pána Lukáša Šlavku a pani Evy Šlavkovej o vysporiadanie pozemku pod vjazdom do dvora na Májovej ulici v Žarnovici. Zámer predať predmetný pozemok žiadateľom z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol schválený uznesením číslo 110 z roku 2018 s tým, že o prevode predmetného majetku rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po predložení geometrického plánu a po zverejnení zámeru najmenej na 15 dní pred schvaľovaním prevodu mestským zastupiteľstvom na úradnej tabuli mesta na webovom sídle. Zámer predať predmetný pozemok bol zverejnený na úradnej tabuli o dňa 28.1.2019, takže po dnešnému dňu bola splnená zákonná povinnosť zverejniť tento zámer.
a geometrický plán takisto žiadatelia predložili na mestský úrad. Na základe toho je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 138 z roku 1991 predať nehnuteľný majetok mesta žiadateľom pani Dane Pukanovej a pani Petre Pukanovej a taktiež pánovi Lukášovi Šlavkovi a pani Eve Šlavkovej. A to z dôvodu hodného osobitného zreteľa za účelom vysporiadania pozemku pod výjazdom do dvora na Májovej ulici v Žarnovici. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o prevod predaj majetku mesta za účelom majetkoprávneho vysporiadania užívacieho stavu, konkrétne výjazdu do dvora, ktorý užívajú. Kúpna cena za pozemok sa stanovuje v súlade s uznesením 110 z roku 2018, a to vo výške 23 eur za meter štvorcový. Vecné náklady spojené s prevodom vlastníctva budú znášať nadobúdatelia. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie, lebo skutočne to už len doriešenie žiadosti, ktorá bola predmetom rokovania, takže pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte mi, že som ukončil rozpravu k tejto žiadosti a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako to odporúčilo aj mestská rada na svojom rokovaní, schváliť zastupiteľstvu v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako je v texte ďalej uvedené. Prosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá žiadosť je žiadosť pána Zdena Homolu. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zahorcová, nech sa páči. Pán Zdeno Homola požiadal o odkúpenie mestského pozemku, ktorý sa nachádza na ulici Obrancov Mierov v Žarnovici. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí, na základe ktorých teda výsledku alebo uznesení týchto komisí je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 138 z roku 1991 previesť vlastníctvo nehnuteľného majetku, to je predať pozemok, ktorý sa nachádza na ulici Obrancov Mieru v meste Žarnovica, druh pozemku Orná pôda o výmere 694 metrov štvorcových na základe obchodnej verejnej súťaže. A druhé uznesenie je pripravené, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje podmienky tejto verejnej obchodnej súťaže na prevod vlastníctva nehnuteľného majetku. To je všetko. Dobre. Minimálna kúpna cena je tam stanovená v tých podmienkach. Dobre, ďakujem pekne. Tak toto je prvýkrát zastupiteľstvo. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Poprosím vás aj za vecné príslušné komisie, pokiaľ ste to mali v roku, a nech sa páči. Tak, ako si spomenul, je to prvýkrát v podstate v tomto zložení zastupiteľstva za komisiu výstavby. Vždy, keď sa ocitne takáto nejaká žiadosť na stole k prejednaniu, tak sme sa dohodli tak, ako v predchádzajúcom období, vždy budeme žiadať, keďže v podstate ten žiadateľ je vlastníkom aj nejakých susedných parciál, ale zároveň sú tam aj nejaké iní vlastníci, tak kvôli transparentnosti vždy budeme vyžadovať obchodnú verejnú súťaž s tým, že bude vždy určená nejaká minimálna cena. No, ďakujem pekne. Za komisiu financií. Myslím, že bolo povedané, že tá minimálna cena je tých 2 eur 60 za metr štvorcový. Takže nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nie, súhlasím s týmto návrhom na riešenie a taktiež táto žiadosť bola prerokovaná na mestskej rade a mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať uznesenia
v takom znení, ako máte materiál. Takže pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, končím rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Zdena Homolu, tak ako je uvedené v texte, kde berieme na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zostávanie paragrafu 9 a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. A tretie uznesenie, v ktorom sa schvaľujú konkrétne podmienky, za akých je možné vyhlásiť verejnú obchodnú súťaž, takže poprosím vás, hlasujeme o tomto treťom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Mám ďalšiu žiadosť za sebou a sme v podbode číslo 4-7 a tento bod bol vlastne prerokovaný na základe žiadosti, ktorú máte aj v dispozícii a máte teda už aj doplňujúci materiál, že skutočne na rokovaní bola táto žiadosť prerokovaná na súvislosti rokovaní Mestskej rady v súvislosti s tým, že Mestská rada odporúčila vzhľadom na rozdielnosť žiadateľov rozdeliť v prvom prípade žiadosť prvého žiadateľa, žiadosť Speedway klubu vlastne na bezplatnú výpožičku na činnosť, ktorá bezprostredne súvisí s ich činnosťou, to znamená tú tréningovú činnosť, na činnosť, kde jednoducho sa venujú tej mládeži, talentom a klubovým záležitostiam. To znamená, že Mestská rada odporúčila na tieto tréningy v tých intervaloch, ako žiadali, jednoducho dať tento majetok mesta do výpožičky a na tie ostatné podujatia aj v prípade jedného žiadateľa, aj v prípade druhého žiadateľa vyhlásiť verejnú obchodnú súťaž za tých podmienok, ktoré máte stanovené v tom doplňujúcom materiálu, pretože skutočne tam sa už potýkame od minulého roka s problémami, ktoré vyplývajú z legislatívy, kde jednoducho musíme uplatniť určité ustanovenia právnych predpisov tak, aby sme rešpektovali podmienky aj nakladné z majetkom mesta, zároveň aby sme sa nedostali do konfliktu aj hľadne čo týka štátnej pomoci, respektíve zákona o športe. Takže k tomuto materiálu, tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani inžinierka, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže ja sa už budem vlastne venovať iba tomu doplnenému a upravenému materiálu, ktorý vznikol alebo bol prepracovaný na základe odporúčania Mestskej rady. Máte to v tom materiáli, to máte poznačené celé červené, aké tam boli zmeny. Čiže doplnilo sa uznesenie nové, ktoré Mestské zastupiteľstvo schvaľuje formou výpožičky prenechať na dočasné užívanie Speedway klubu Žarnovica nehnuteľnosti nachádzajúce sa v mestskom športovom areáli, a to za účelom organizovania a konania tréningov amatérskych športovcov, jazdcov na plochodrážnych motorkách a sú tam vymenované za akých podmienok. A takisto sú tu povinnosti žiadateľa uvedené. A potom je pripravené druhé uznesenie, v ktorom Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 138 z roku 91 na základe výsledku obchodnej verejnej súťaže prenechať do nájmu na dočasné užívanie v priebehu roku 2019 nehnuteľnosti, ktoré sa nachádzajú v mestskom športovom areáli, a to za účelom konania
usporiadania a realizácie motocyklových podujatí na plochej dráhe, to je s pretekov plochodrážnych jazdcov na motorkách. A ďalšie uznesenie je pripravené, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zásady, schvaľuje teda v zmysle zákona 138 z roku 91 a v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta podmienky obchodnej verejnej súťaže na uzavretie nájomnej zmluvy. Takisto zmeny oproti predchádzajúcemu materiálu, čo sa týka verejnej obchodnej súťaže, sú označené červeným písmom. Došlo tu k zmene v bode 6 a to, že výška nájomného za predmet nájmu za jeden kalendárny deň nesmie byť nižšia ako 204 eur, to je nižšia ako celkové ročné ekonomické oprávnené náklady vynaložené mestom Žarnovica na prevádzku mestského športového areálu za predchádzajúci kalendárny rok, prepočítaný na jeden kalendárny deň a zvýšené o primeraný zisk. To bola asi taká najväčšia zmena oproti tomu predchádzajúcemu zneniu verejnej obchodnej súťaže. Dobre. Všetko, pani vedúca? Ďakujem pekne. Poprosím vás ešte, pokiaľ teda sa chcete niekto vyjadriť, či už za členom mestskej rady, kde jednoducho bol navrhnutý, respektíve za účastníkov na rokovaní aj mestskej rady. Nech sa páči. Pani hlavná kontrolka. Nie? Ďakujem pekne. Nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, ale dobre, tak môžem? Dobre, ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu, pokiaľ máte niečo, nech sa páči. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, respektíve o žiadosti samostatne Speedway klubu Žarnovica Bystrická, tak ako uvedené, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, tak ako je uvedené v písmene A a písmene B, poprosím vás. To sú obidve žiadosti, obidve žiadateľov aj automotoklubu a Speedway berie to na vedomie, tak ako v texte, poprosím, hlasujem, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto mi neporadí. Dovolte mi teda, aby som prednesol návrh na uznesenie, ktoré sa týka len žiadateľa Speedway klubu, tak ako je uvedené v texte, to, čo máte v mnohých materiáloch, tak ako to bolo prerokované a navrhnuté aj na rokovaní mestskej rady. Poprosím vás, hlasujeme o tomto prvom uznesení pre žiadosť Speedway klub. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, pardon. Ospravedlňujem sa. Ďalšie uznesenie, ktoré máme, je uznesenie. Prosím? Áno, je ďalšie uznesenie, kde teda sa schvaľuje spôsob nájmu pre obidvoch žiadateľov na podujatie, ktoré boli tam uvedené. Takže dovolte mi teda, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje s ustanovením a tak ďalej, ako uvedené v texte toho druhého uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o spôsobe nájmu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezbýval, nikto nie je proti. A v treťom uznesení, poprosím vás, budeme schvaľovať podmienky, za akých bude vyhlásená táto obchodná verejná súťaž. Takže poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. To je bod 4.8. Žiadosť pána Michala Kmeťa. Nech sa páči, túto žiadosť predkladá pani inžinierka Záhorcová. Pani Uzica, nech sa páči. Ďakujem. Pán Michal Kmeť požiadal mesto o nájom mestského pozemku na ulici Klakovskej v Žarnovici za účelom vybudovania odstavnej plochy z vegetačných tvárnic. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí, na základe ktorých je pripravené uznesenie, že mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu nehnuteľný majetok mesta pred bytovým domom súpisné číslo 892 na Klakovskej ulici za účelom vybudovania odstavnej plochy z vegetačných tvárnic. Nie je potrebné tieto odstavné plochy riešiť, nakoľko pri novostavbe bytového domu sú vybudované nové parkovacie miesta. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, až to bolo predmetom rokovania vecne príslušných komisí. Za komisiu výstavbu, tak ako je uvedené v podstate v dôvodovej správe, s tým, že nevylúčili sme nejakú diskusiu tam s prihliadnutím na tie spoločenstva vlastníkov bytov. Ale tak, ako bolo povedané, je tam vybudované tú porkosť. Kto ste tam dneska asi boli, tak ste to videli, aká je tam situácia, takže... Akrát sú dnes 30 a 2 vymožených. Ešte nejak sa pobytali. Dobre. Takže ďakujem pekne za druhú komisiu. Bolo to predmetom rokovania taktiež. Áno, taktiež komisia financí sa spotožňujú do stanovisko, kde si vystavili. Dobre. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, sme rozprávali k žiadosti pána Michala Kmeťa. Nech sa páči. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozprávy, dovolte mi, aby som ukončil rozprávu a nechal teda hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako je uvedené v texte a odporúčil aj dneska na svojom rokovaní zastupiteľstvu prijať uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, tak ako uvedené v texte. Poprosím zhlasenie o tomto prvom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím zhlasenie o tomto druhom. Ďakujem pekne, jeden sa zdržal. 10. Dobre. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána Daniela Chovanca a Ani Chovancovej. Poprosím vás, pani vedúca, ako predkladateľka tohto materiálu, nech sa páči. Ďakujem. Pán Daniel Chovanec s manželkou Anou požiadali mesto o odkúpenie časti mestského pozemku na ulici Májovej v Žarnovici. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva. Na základe ich uznesení je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo neschvaľuje predať časť mestského pozemku na ulici Májovej v Žarnovici, a to z toho dôvodu, že v budúcnosti je možné tento pozemok použiť na rozšírenie miestnej komunikácie alebo zrealizovanie výhybne pre automobily, nakoľko miestna komunikácia na Májovej ulici v Žarnovici, konkrétne v dotknutej lokalite, nemá dostatočnú šírku podľa STN 73-61-10. Ďakujem pekne. Nech sa páči, za vecné príslušné komisie, v ktorých bol tento materiál prerokovaný, máte slovo. Za komisiu výstavby len dodám, že v podstate tiež takéto žiadosti budeme takto k tomu pristupovať, lebo skutočne v danej lokalite, kto poznáte, tak nech tam príde veškerá žiadosť, tak vždy budeme dávať nesúhlasné stanovisko z toho titulu, ako je to uvedené. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči ešte za finančnú komisiu. My z rovnakých dôvodov sme to spokojili s názorom. Dobre. Takže oni pre komisie neodporúčili.
Ja si myslím, že je tam strašne veľa tých žiadostí a vždy teda vecne príslušní poslanci sa obracali, alebo na nich sa obyvatelia v tejto časti obracali z opačného dôvodu, že proste vytvorí tam podmienky na to, aby tá komunikácia mohla byť širšia. Takže mestská rada taktiež odporúčam na svojom rokovaní zastupiteľstvu prijať také uznesenie, ako máte predložené v materiále. Nech sa páči. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Daniela Chovanca a pani Anny Chovancovej. Poprosím vás, hlasujeme. Berie to na vedomie. Ďakujem pekne. Druhá žiadosť, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť a predať časť mestského pozemku, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je tu žiadosť v ďalšom bode inžiniera Vikora, Dynamic stavebná firma. Je to žiadosť, ktorá sa týka potvrdenia pre potreby Slovenského pozemkového fondu vo veci vyrovnania záujmu kúpu, tak je to oficiálne definované. Táto žiadosť, vzhľadom na to, že aj na rokovaní mestskej rady nie je to povinnosť mesta dávať takéto stanoviská, ale nakoľko je to v kompetencii zastupiteľstva vyjadriť sa, že teda, či má zastupiteľstvo kúpu alebo záujem o kúpu a vyložím toto spadá do kompetencií len zastupiteľstva, tak táto žiadosť vám bola predložená, ale mestská rada neodporúčila žiadne stanovisko a neprijala uznesenie pre dnešné rokovanie, nakoľko toto nie je vašou povinnosťou a je to vyložené na vašom slobodnom rozhodnutí, ako sa rozhodnete v prípade tejto žiadosti. Tento materiál taktiež teda predkladá pani inžinierka Záhorcová. Chcete k tomu ešte niečo, pani Vienica? Nie. Nech sa páči, otváram k tomuto, tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči, pán kolega. No, keďže sa jedná skutočne, ako ja som sa nestretol za predchádzajúce volebné obdobie s takouto nejakou žiadosťou, my sme v podstate, keď pozriete v dôvodovej správe na tú časovú úzniak, ako prišla nám žiadosť a v podstate dneska, ak sa nemýlim, tak máme 20. februára, čiže sme v nejakom procese prezentácie územného plánu verejného. My, keďže sme nemali nejaké relevantnejšie materiály, len tie, ktoré vidíte s nejakými dvomi vetami, tak ako je uvedené v tej žiadosti, tak sme v podstate skonštatovali, lenže sme ho zobrali na vedomie, a v danom časovom horizonte sme nemali nejakú vedomosť o zámeroch mesta. Keďže teraz prebieha nejaké verejné prerokovanie územného plánu, tiež nie som veľmi stotožnený s týmto uznesením na schválenie a ja by som tiež navrhoval, keby sa to stiahlo z tohto rokovania. Neviem, či sme oprávnení mi dať takto a ja osobne som sa nestretol s takýmto súhlasným nejakým stanoviskom. Je pravda, že žiadateľ asi má informáciu ze spevky, že bude potrebovať nejaký takýto súhlas, ale za mňa osobne ja nemôžem predsa vedieť, či v priebehu nejakého obdobia, dobre, dneska možno mesto nie, je tam stanovené v územnom pláne, aké sú to pozemky, či budú potrebné, nebudú. No, ja o tomto nemôžem rozumieť, lebo je to vyložená kompetencia zastupiteľstva, tak preto hovorím, že preto som to nechal na rokovanie zastupiteľstva a preto som tento materiál odporúčil predložiť k rokovaniu. Jednoducho len vy môžete o tom rozhodnúť, aj keď znovu, ja už teda za 12-ročnej praxe som sa s takouto žiadosťou nestretol, nie je to žiadna povinnosť mestského zastupiteľstva a ani vaša povinnosť prijať takéto uznesenie.
a je to skutočne na vašom slobodnom rozhodnutí, ako sa k tejto žiadosti postavíte. Ale nech sa páči ešte pani poslankyňa. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa chcela vyjadriť za seba, alebo mňa sa to tak viac menej bytostne týka, keďže som obyvateľkou Revírskeho Podzámčia. A teda aj za obyvateľov Revírskeho Podzámčia. Ja síce nepoznám podnikateľský zámer pána Vikora, aj keď z časti asi viem, že... v minúte 12. predložení. Bolo to doručené na oddelenie výstavby investícií. Je tu takýto materiál, až chcete, môžeme ho dať kolovať, pani Krnovská, môžem teda tam. Tak je to oficiálne, tak či tak. Bude to musieť byť asi predmetom nejakého rokovania, takže neviem, či chcete... Čože? No. Si to pozrieť, tak si to pozrieť. Ak môžem, tak by som len dokončila, že predpokladám, ale však, že takéto potvrdenie by bolo možno začiatkom ďalšej rozvíjajúcej sa jeho podnikateľskej činnosti, ktorá je pre nás ako pre obyvateľov Podzámčia už aj v tejto miere, v takej, akej je, dosť obmedzujúca. Preto ja ako vyjadrujem taktiež nesúhlasné stanovisko predmetnému uzneseniu. Nech sa páči, sme ešte v rozprave. Pán poslanče. Ďakujem za slovo. Ja na základe vlastne tých odporúčaní, ktoré dala jedna aj druhá komisia, keď som si ich ja prečítal, tak mal som tu poznačenú vlastne tú otázku, z ktorá vyplynula viac menej z komisie financií ohľadom toho, že či využitie predmetných parciel a zváženie možnosti oblasti na rekreačné účely, nakoľko v takej lokalite, ako sa to nachádza. Čiže... Viac menej táto moja otázka je bezpredmetná, pretože sa to nedostalo v tejto diskusii až tak ďalej a prikláňam sa v tom prípade k názoru alebo pána poslanca Balku, že tento bod by som aj ja teda odporúčal stiahnuť z rokovania. Takže je to možné aj takýmto spôsobom, len ten materiál tu je a stiahnuť z rokovania. Teraz treba v priebehu rokovania, nemyslím si, formou to, že jednoducho sa zdržíte hlasovania, alebo viete, je inštitút nehlasujúceho poslanca, že viete teda, že ste prítomní a žiaden zákon vám neukladá, že sa musíte zdržať, musíte byť za a musíte byť proti. Zákon pozná, že aj nehlasujete. Ešte môže. Nech sa páči. Ako vychádzal som z toho poznatku, že tak ako som už pripomínal, myslím si, že prebieha v lehote do 20. ak sa mýlim, tak ma opravte, do 28. februára proces, ako nejaké prezentácie toho územného schvaľovania. Ja ako mám vedomosť, bol som na nejakom stretnutí, ale v podstate, ak aj žiadateľ má takýto zámysel, tak môj názor je taký, že by ho mal prezentovať a respektíve dať nejaký návrh do toho, do prebiehajúceho konania o územnom konaní. Pardon, musím povedať, že môže, ale tí, ktorí vyhodnocujú a vyhodnocovateľ pripomienok v procese vyhodnocovania celého toho procesu pri novom územnom pláne nemusí vlastníkov vôbec akceptovať ani požiadavku, teda respektíve nevlastníkov môže ich, nemusí ich vyhodnotiť, nemá povinnosť zaujať k tomu nejaké stanovisko. To znamená, že pravdepodobne by sa vyjadroval len vlastník k tomuto zámeru a ten momentálne Slovenský pozemkový fond a Slovenský pozemkový fond nemá vo svojej náplne činnosti, aby teda prezentoval nejaké zámery s týmto majetkom. Skôr si myslím, že my tam máme momentálne platný územný plán a v tomto platnom územnom pláne sa jasne hovorí, že toto územie, katastrálne územie Revírske Podzámčie, je územím pre oddych, relax a bývanie vidieckého typu. To znamená, že myslím si, že tu je problém. Druhý problém je to v súvislosti, je to v bezprostrednom dotyku a v ochrannom pásme
chránenej krajinnej časti Revírsky rybník a za ďalšie je to inundačné územie podľa platného územného plánu. Pani vedúca, mám pravdu, pretože takýto istý precedens sa stal, to, čo viete, tá stavba, ktorá momentálne stále nie je ukončená v konaní, pretože viem, že je tam aktívna prokuratúra, kde už bolo oznámené, že v súvislosti s tou stavbou bolo znesené teda aj trestné stíhanie, takže uvidíme, ako to tam dopadne celé, ale ja si myslím, že takáto výstavba do budúcna, možno ten zámer, ktorý tam máte, je skutočne z môjho pohľadu veľmi ťažko realizovateľná, pretože vodohospodársky podnik, pokiaľ skutočne by si uplatnil mapy inundačného pásma, ani nám by mestu bez stavebných úprav nedovolil, aby sme tam my mohli čokoľvek robiť, pokiaľ je to v záplavovom území. To je jedna vec. Druhá vec, jednoducho, je to v ochrannom pásme diaľnice do 100 metrov. To znamená, že tam sú iní ostatní účastníci, ktorí majú čo do toho hovoriť. A naviac je to zadefinované ako poľnohospodárska pôda, orná pôda, ktorá má byť podľa teraz platného územného plánu využívaná na poľnohospodárske účely. To znamená, že aj vyňať súčasnej, ja neviem, definícii tejto časti územného plánu, túto pôdu nie je možné bez zmeny územného plánu. Nie je možné. Tak, ako sa to udialo v prípade vedľa, tam jednoducho bolo porušené vedľa mňa niekoľko ustanovení, a to som spomínal, ja som ich napočítal 16 v tom proteste, ktorý nám bol doručený, a presne tam bolo to, že bez zmeny územného plánu v tejto časti nie je možné ani čas vyňať na stavebné účely, pretože je skutočne tam veľmi veľa tých zákonných prekážok. Dobre, z mojej strany len to, ako sa dívam na to ja a momentálne, aké informácie mám pri tom, kde je snaha využiť na nejaké takéto zámery, účely. Druhá vec je, že musím povedať, neviem, či máte vedomosť, povodie Hrona je druhá najbonitejšia pôda po Žitnom ostrove na Slovensku, pretože je to veľmi vysokoúrodná pôda so sopetným činnosti a usadením toku Hrona, pretože pri iných týchto hodnocovaniach tento údaj bol v dispozícii od PPLH, že skutočne je to vysokoúrodná pôda. Takže je tam veľa tých argumentov, ktoré tu boli spomenuté. Nech sa páči, pán kolega. Neviem, akože troška ma to zaskočilo, že to takto obširne to musíme rozoberať, tento bod. My si myslím, že budeme hlasovať podľa vlastného svedomia a vedomia a že sme asi gramotní ľudia, takže ja neviem, na čo akože rozvíjať, či je to nejaká prírodoveda alebo geografia tu a budeme sa tu poučovať. Navzájem, zdá sa mi to akože zbytočne obširne okolo toho bodu rozprávať a radšej by som hlasoval. Ďakujem. Nech sa páči. Kolegyne, kolegovia, sme ešte v rozprave. Pán kolega, tomu sa hovorí procedurálny návrh na ukončenie rozpravy, takže tiež by som okolo toho obširne nepozrel si rokovací poriadok. Nech sa páči, sme v rozprave. Pokiaľ nikto nič nemá do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde beriete na vedomie žiadosť, tak ako uvedené v texte, kde beriete na vedomie žiadosť. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nehlasujem. Jeden, áno. Áno, ja si to len poverujem, či dobre vidím. No, neviem, táto hlava... Ty si nezobral aj na vedomie. Môj názor bol vypustiť tento bod. Dobre, ďakujem pekne. Budeme hlasovať. Takže máme? Máme. Dobre, ďakujem pekne. A nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje a tak ďalej, ako je tu uvedené v texte. Poprosím, hlasujte o tomto uznesení. Hlasujeme.
takže jeden nehlasoval. Všetci sú proti. Ostatní sú proti. Ďakujem pekne. Prosím, že to ten celý štýk. Jasné. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu. V ďalšej časti bodu číslo 4. Možné? Je tu žiadosť pána Františka Gubána. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo. V roku 2017 uznesením číslo 222/2017 mestské zastupiteľstvo schválilo zámer predať nehnuteľný majetok mesta, a to časť pozemku, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti pre katastrálne územie Žarnovická Huta, druh pozemkov ostatné plochy, a to konkrétne časť parcely zastávanú stavbou garáže, rohom garáže vlastníkovi stavby pánovi inžinierovi Františkovi Gubánovi za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku zastávaného stavbou garáže tak, aby stavba mohla byť dodatočne zlegalizovaná. To znamená, aby mohlo byť vydané dodatočné stavebné povolenie. Kúpna cena za pozemok bola stanovená vo výške 15 eur za meter štvorcový, s tým, že všetky vecné náklady spojené s prevodom vlastníckého práva bude znášať nadobúdateľ, a o prevode predmetného majetku mesta rozhodne mestské zastupiteľstvo po vyhotovení geometrického plánu za účelom identifikácie predmetnej časti parcely. Tento geometrický plán pán Gubán zabezpečil a predložil ho na mestský úrad. Tento geometrický plán bol predložený aj komisiám, ktoré sú poradným orgánom mestského zastupiteľstva, a na základe ich uznesení je vypracované uznesenie, na základe ktorým teda mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 138/91 predať nehnuteľný majetok mesta o výmere 1 metra štvorcového z pozemku, ktorý sa nachádza v meste Žarnovická, časť Žarnovická Huta, a to pánovi inžinierovi Františkovi Gubánovi za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku zastávaného stavbou garáže tak, aby stavba mohla byť dodatočne zlegalizovaná. Kúpna cena za pozemok sa stanovuje v súlade s uznesením 222 z roku 2017. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, v tejto časti otváram rozprávu, respektíve tejto žiadosti. Nech sa páči za vecné príslušné komisie. Chcete niekto vystúpiť? Ja len doplním za komisiu výstavby, že v podstate dotyčný žiadateľ už sme prerokovali aj na komisie, aj na mestskom zastupiteľstvo, tam sa to jednalo vtedy o to, že on požadoval nejaké zámeny, s tým sa vtedy nesúhlasili. Nesúhlasilo táto žiadosť, pojednával vyslovene len o tom, čo sa nachádza na mestských pozemkoch, aký roh garáže, čiže tak ako je uvedené v dôvodovej správe, s týmto predanom sme my súhlasili. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči ešte za finančnú komisiu, až to bolo znovu predmetom rokovania, máte? Ja ďakujem, nemáme čo zmeniť. Takže vlastne tam ešte podmienky boli, takže to dovolím doriešiť, doriešenie podľa. Dobre, otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá nič do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila aj mestská rada v svojom rokovaní v zastupiteľstvu, v tom znení, ako máte, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavami, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme ďalšiu žiadosť, a je to žiadosť od Avant Electric SRO. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zahorcová. Pani vedúca, máte slovo. Ja
Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo uznesením číslo 170 z roku 2018 schválilo zámer zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica vecné premeno v prospech spoločnosti Avan Electric SRO ako vlastníka susedných nehnuteľností, ktoré bude spočívať v práve zriadenia, vybudovania a užívania dopravného napojenia výjazdu z miestnej komunikácie na Mierovej ulici v Žarnovici na spevnenú odstavnú parkovaciu plochu, ktorá má byť zriadená podľa predloženej projektovej dokumentácie novostavba skladových priestorov pre obchod a služby Žarnovica SO 022 dopravné napojenie za podmienky, že výjazd vybudovaný na pozemku vo vlastníctve mesta musí ostať verejne prístupný a nesmie byť využívaný na parkovanie vozidiel. Geometrický plán si zabezpečil žiadateľ za účelom zriadenia vecného premena a bol prerokovaný na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva. Na základe ich uznesenia je pripravené uznesenie, ktoré mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica druh pozemku zastávaná plocha na dvore vecné bremeno a uzavrieť zmluvu o zriadení vecného bremena v prospech žiadateľa ako vlastníka susedných nehnuteľností. Vecné bremeno bude zriadené v rozsahu vyznačenom v geometrickom pláne a to je v rozsahu 18 metrov štvorcových a bude spočívať práve vybudovania a užívania dopravného napojenia výjazdu z miestnej komunikácie na ulici Mierovej na spevnenú odstavnú parkovaciu plochu s tým, že dopravné napojenie musí byť vybudované podľa projektovej dokumentácie stavby novostavba skladových priestorov pre obchod a služby Žarnovica a ktorá je prílohou potom žiadosti doručenej na mestský úrad. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena dopravného napojenia sa stanovuje v súlade s uznesením 170 z roku 2018 vo výške 200 eur. Vecné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otvárajte to žiadosti rozpravu. Tam. Za komisiu výstavby opäť len doplním, že sa jedná len o nejaké doriešenie s tým, že sme tam mali nejaké pripomienky, keďže to dodržal, tak v podstate tak, ako je uvedené v tej dôvodovej správe. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ďakujem. Nikto už do rozpravy toho, tak mi dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal teda hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní. Zastupiteľstvo schváli v takom znení, ako máte uvedené v texte. Poprosím, sa teda hlasujeme o uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje zriadiť na pozemok takto v texte. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme ďalej. Ďalšia žiadosť je tam v podbode 4.13, žiadosť pani Martiny Slosiarovej a pána Radovana Zimana. Materiál predkladá pani Žierka Zavcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pani bakalárka Martina Slosiarová, pán Radovan Ziman, ako spoluvlastníci nehnuteľnosti, ktoré sa nachádzajú na ulici Ľudovita Štúra v Žarnovici, požiadali mesto o súčinnosť pri majetkoprávnom vysporiadaní výjazdu na miestnu komunikáciu. Ide o majetkoprávne vysporiadanie pozemku zastávaného stavbou cesty miestnej komunikácie, ktorý sa však nachádza za hranicou intravilánu zastávaného územia mesta. Vysporiadanie pozemkov pod cestami, ktoré sa nachádzajú mimo zastávaného územia, bude predmetom pozemkových úprav, o ktoré už mesto požiadalo. Je to však horizont 4 až 5 rokov. K majetkoprávnemu vysporiadaniu pozemku, respektíve žiadosti o delimitáciu pozemkov, bude zo strany mesta potrebný geometrický plán za účelom oddelenia a identifikácie pozemku zastávaného stavbou miestnej komunikácie, vybaviť zmenu druhu pozemku za účelom zosúladenia právneho stavu so skutočnosťou, na koho pozemok je v registri C, parciál evidovaných na katastrálnej mape vedený ako trvalý trávnací porast, a vyhlásenie mestského zastupiteľstva, že stavba na predmetnom pozemku bola vybudovaná pred rokom 1991
a patrí do vlastníctva mesta. Žiadosť pani Martiny Slosiarovej a pána Radovana Zimana bola prerokovaná na zasadnutiach poradnej komisie a na základe ich uznesení je pripravené uznesenie mestského zastupiteľstva, v ktorom schvaľuje, aby mesto Žarnovica podniklo kroky za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemku, ktorý je zastavaný stavbou miestnej komunikácie na ulici Ľudovita Štúra, tak ako som to už čítala. Ďakujem pekne, pani Ľudovica. Všetko? Nech sa páči, tejto žiadosti otváram rozpravu. Nemám. Takže ani za komisie, je to vlastne jasné, pani vedúca to uviedla tak, ako je to v dôvodovej správe, aj dneska na tom rokovaní prijala uznesenie odporúčiť zastupiteľstvu schváliť uznesenia tak, ako sú predložené v materiálu. Nech sa páči, sme v rozprave, nikto. Ďakujem, končím teda rozpravu. A dávam hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Martiny Slosiarovej a pána Radovana Zimana, kde beriete na vedomie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje, aby mesto podniklo kroky a tak ďalej ako uvedenia. V texte poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť, respektíve podbod 414 je žiadosť pána Jozefa Palaja o súhlasné stanovisko. Materiál taktiež predkladá pani Erika Záhorcová. Pani vedúca, máte slovo. Pán magister Jozef Palaj ako vlastník pozemkov v katastrálnom území Žarnovica a investor plánovanej stavby polifunkčný objekt požiadal mesto o súhlasné stanovisko s úpravou existujúceho vjazdu na šírku 9,5 metra a plochou 13 metrov štvorcových s vybudovaním nového vjazdu s chodníkom šírky 9 metrov a s plochou 12 metrov štvorcových na pozemkoch vo vlastníctve mesta Žarnovica a o súhlas s vybudovaním novej plynovej prípojky s dĺžkou 22 metrov na uvedených pozemkoch a o prípadné zriadenie vecného bremena za účelom výstavby týchto stavieb na pozemkoch vo vlastníctve mesta. Táto žiadosť bola taktiež prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií mestského zastupiteľstva a na základe ich uznesení je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v zmysle alebo v súlade so zákonom 369 z roku 90 zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta vecné bremeno v prospech žiadateľa, to je v prospech pána magistra Jozefa Palaja, na pozemkoch, ktoré bude spočívať práve zriadenia, vybudovania a užívania dopravného napojenia na ulici Mierovej v Žarnovici podľa predloženej situácie z projektovej dokumentácie stavby. Za podmienky, že vjazdy vybudované na pozemkoch vo vlastníctve mesta musia ostať verejne prístupné a nesmú byť využívané na parkovanie vozidiel. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena dopravného napojenia zriadených na pozemkoch vo vlastníctve mesta sa stanovuje vo výške 300 eur. O zriadení vecného bremena rozhodne mestské zastupiteľstvo po predložení geometrického plánu na vyznačenie rozsahu vecného bremena podľa predloženej projektovej dokumentácie. Geometrický plán bude zároveň slúžiť ako podklad k uzavieraniu zmluvy o zriadení vecného bremena a vkladu vecného bremena do katastra nehnuteľnosti. Ďalej je pripravené ďalšie uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 369 z roku 90 zriadiť vecné bremeno pre účely stavebného konania a pre účely stavebného konania uzavrieť so žiadateľom pánom magistrom Jozefom Palajom ako vlastníkom nehnuteľnosti a ako budúcim oprávnením z vecného bremena zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo na pozemku
ktorý je vo vlastníctve mesta Žarnovica, zriadiť pod povrchom zeme plynovú prípojku pre plánovanú stavbu polifunkčný objekt podľa predloženej situácie. Zmluvu o zriadení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, zmluva o zriadení bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadenie plynovej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta. Presný rozsah pozemku dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena na základe skutočného zamerania plynovej prípojky a jej ochranného pásma. Žiadateľ je povinný zabezpečiť si geometrický plán skutočného zamerania na svoje vlastné náklady. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena umiestnenie a prevádzkovanie plynovej prípojky sa stanovuje vo výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky zriadenej na pozemku vo vlastníctve mesta. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena bude znášať budúci oprávnený z vecného bremena. Vecné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú. To je všetko. Dobre. Pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, za vecné príslušné komisie otvára rozpravu v tejto dôležitosti. Pán poslanec. Za komisiu výstavby, ak si všimnete, v podstate to riešenie tej dopravnej situácie k uvedenom objektu, dovolím si tvrdiť, že aj to tam zlepší tú situáciu. To, čo sa týka tej prípojky, v podstate je tam súhlas. Neodpustím si poznámku s tým, že mali sme to aj my na komisii. Neovplyvníme to, že uvedený objekt bude napojený na plyn, čiže je tam takýto zdroj energie s tým, že ako určite vidíte, že tá prípojka pôjde cez tie novovybudované parkoviska. Ale keďže bude zriadať náklady, budeme trvať na tom, aby to dal do pôvodného stavu. Všetko z mojej strany. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči, sme v rozprave. Kolegyne, kolegovia, kľudne nahlas, opýtajte sa, pokiaľ ešte nehlasujeme. Môžem ukončiť rozpravu, pokiaľ sa teda nikto nehlási, tak mi teda dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie žiadosti pána Palaja tak, ako odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní prijatne zastupiteľstva, kde mestské zastupiteľstvo v prvom uznesení berie na vedomie žiadosť, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Mestská zastupiteľstvo berie na vedomie, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 11, tak ako máte uvedené v texte, poprosím, hlasujem o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlade ustanovením paragrafu 11, tak ako mám uvedené v texte, poprosím, hlasujeme, ohľadne plynové prípojky, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme bod číslo 15, bol stiahnutý z rokovania a sme v bode číslo 4, 16, ale kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, je hodina a pol od rokovania, myslím si, že je teda čas na krátku prestávku, pretože psychohygiena je veľmi dôležitá. Až teda by ste súhlasili s touto jednou prestávkou, by sme vlastne už išli potom do konca rokovania, tak aby sme aj záznamové zariadenie mali k dispozícii bez nejakej ďalšej technickej prestávky. Máte niekto nejaký iný návrh? Ak nie, tak dovolte mi teda nechám hlasovať o krátkej prestávke. Poprosím vás, niečo máte k prestávke? Nie? Dobre, poprosím vás, nechám hlasovať o krátkej pracovnej prestávke. Ďakujem pekne, trvanie.
obvykle 10 minút a budeme pokračovať. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.